Toto je také pekné lip combo. Iconic Nude, ceruzka a ten Lip Dew Lesk. Ceruzka je taká tmavá, takže veľmi pekne zväčšuje pery. A do toho ten Lesk, to je úplne kombo-bombo. Veľmi sa mi to páči. Ahojte, drahí moji. Hneď som takto na vás vyšla, ale videla som v hľadačiku, že sa mi to páči, tak som to okomentovala. Ahojte, zdravím vás, vítajte v novom vlogu. Vlog začínam troštičku neskôr ako zvyčajne, pretože tento týždeň sme boli všetci doma chorí, teda my dospelí nie, ale decka. A bolo to celkom také akože náročný manažment. Ahojte, no, tak dneska sú to úplne, je to úplne iný deň, ako som si predstavovala, ale už som to tušila, že to príde, lebo posledné dni už tu boli také pokašliavačky, takže to už aj tak vyvrcholilo. A som so všetkými tromi dneska sama, chvála Bohu, do obeda som mala pomoc, takže sme to ako tak zvládli, lenže prúser je, že teraz o 2:30 Natanka som uložila hore spať na obedný spánok okolo jednej a teraz potrebuje dvojčky spať druhý spánok. Ja iba na káve dneska fičím, aj tak spím celý deň. A tak teda idem kočikovať po byte. Dúfam, že to vyjde. Držme si palce, hej, lebo nie je to isté. Ináč tieto nábytky, toto tu, už aj v minulom vlogu ste to mohli vidieť, toto musíme mať takto, lebo na to lezú dvojčky bez dozoru. Takže to musí byť takto zložené, keď nie sme pri nich, keď nie sú pod dozorom. Vyzerá to tu krásne. Dobre, survival mode, dneska len prežiť. A zajtra už bude viacej Maťko doma. A teším sa, že dnes je deň, kedy znova sa ako tak vraciame do rutinky a vraciame sa späť k nejakej takej štruktúre, verím tomu, našich dní. Dnes by som vás chcela trošku modne inšpirovať. Už som to naznačila aj v minulom vlogu, ale postupne si tak zbieram nejaké nové kúsky, jarné kúsky do šatníka a spolu v úvode tohto vlogu by som si ich chcela s vami prejsť, vám ich poukazovať, trošku inšpirovať, pretože áno, naozaj tá jar čo skoro príde, ak už aj neprišla, lebo ja mám pocit, že už tak, taká skorá jar tu už určite v Bratislave začala. Tak poďme si spolu tie jednotlivé veci prejsť, poukazovať a potom bude vlog štandardne pokračovať v takej svojej dynamickej forme, ako zvykne. Takže tieto košele, už som vám o nich vravela, už ste ich na mne videli, mám ich v tejto ružovej. Jar, to sú farby, musí to trošku zažiariť v tom šatníku, takže som si zobrala aj takúto modrú, aj takúto kaki zelenú, táto nie je vyžehlená, za to je taká dokrčená. Sú trošku takého voľnejšieho strihu, nie je to totálny oversize, že by vás to zatopilo, ale zároveň to nie je ani úplne taká obtiahnutá blúzka, ktorá je príliš krátka, príliš úzka, rozopína sa na miesta, kde by sa nemusela, ale proste toto je vynikajúca veľkosť. Ja mám bežne 36 a zobrala som si teda z týchto košelí M-ko. Čo ma na nich veľmi teší, je aj tá cena. Nie je to strašne vysoká cenovka, nebojím sa ich nosiť okolo detí. Momentálne som v takej fáze môjho života, že nejaké veľké položky si cenovo do šatníka momentálne ani nepridávam, pretože potrebujeme zariadiť a mám 3 malé deti, okolo ktorých proste špinavé ručičky, veci sa zašpinia rovnako ako ich, tak aj moje, takže bolo by mi nejak veľmi ľúto nosiť nejaké košele a veci okolo nich za stovky eur. Takže tieto košele nie len, že sú krásne a kvalitné, ale aj cena na nich nezabolí. Takže toľko to. No a táto rúžová, to je úplne moja láska. Dneska si ju nechávam na sebe. Na všetko pod týmto videom nájdete linky. Väčšina z týchto vecí je z Pink Moon Fashion, pretože momentálne mám s nimi spoluprácu. Počkajte, mám tu jeden veľmi špeciálny kúsok a myslím, že tá vec, keď vám ju ukážem, tak akože ponáhľajte sa, keď pozeráte toto video do toho e-shopu, lebo si myslím, že sa to takto rýchlo minie. Úplne od veci teraz, ale mne tak začínajú husnúť vlasy, úplne tuto hore, keď si zahrabnem,
tak tu mám toľko vlasov, keď idem ďalej, tak už je to tá moja stará hustota a tuto hore pri tých korienkoch z tej mezoterapie úplne, že ja sa teším možno od takého pol roka, keď mi to celé vyrastie nižšie. Budem mať znova také husté vlasy, ako som mala kedysi. Včera večer som sa troška zapozerala do mojich starých videí. Pozerala som si videá z Mlynskej doliny pod perinou, keď deti zaspali tak dole na posteli. Ja mám občas takú chvíľku, že si tam pozerám YouTube alebo pracujem a píšem maily. Maximo. Lumos Maxima. A pozerala som teda moje staré videá, vlog z našej svadby 7 rokov dozadu. Potom som si pozerala nejaké prvé vlogy cez prvú karanténu, keď bol Natanko malý. Ja som mala také husté vlasy, akože aj teraz mám, ja viem, že akože nemám riedke vlasy, ale vôbec ich nemám také husté, ako som ich mala kedysi. Takže možno vďaka tejto mezoške sa k tomu znova dostaneme. Dobre, pokračujeme v hole. Ďalej tu mám takýto svetrík. Znova som sa držala hesla, že chcem doplniť farbu do môjho šatníka, lebo mi už trošku vadí, že stále nosím bežovú, čiernu a modrú a som z toho už taká unudená, akože tmavú modrú, takú džínsovú modrú myslím. Ja som za kapsulový šatník a páči sa mi ten nápad, ale pre mňa osobne potrebujem aj trošku takej veselosti a radosti do tých outfitov. Nie som zase typ, ktorý by si dal, že 4-5 rôznych farieb a bol by s tým akože spokojný. To nie, ale trošku jeden kúsok taký farebnejší ma vždy poteší. Napríklad aj tento sveter. Samozrejme majú ho aj v takých nude viac farbách a on má takéto to štepovanie. Ja ho mám veľmi podobný, asi taký sivý, tuším je, s týmto lemom. Kopa ľudí si myslí, že ten sveter mám naopak, keď už aj ten predtým minulosti som mala. Je strašne príjemný, je to znova taký trošku oversize a on má veľmi voľné toto pletenie. Vidíte, že to je proste také vzdušné, že to nie je sveter, ktorom by ste sa upotili, ale na taký chladnejší jarný deň je to podľa mňa veľmi fajn. Keď si to navrstvíte možno že s nejakým spodným tričkom alebo s nejakým tielkom a dáte si len tento sveter, tak keď je tak 15 stupňov, tak vám to aj stačí. Že už by som si na to ani nedávala nejakú ďalšiu vrstvu. Ale keď chcete nejaký ten vrchný, ide tá hviezda, prichádza tá hviezda toho holu. Pozrite na toto pončo. My sme toto točili pre Pink Moon v Starom meste. Normálne som dostala kompliment na to pončo, keď sme ho natáčali od cudzích okolo idúcich ľudí. Toto, ja dúfam, že sa nemýlim, tuším, stojí okolo 40 eur. Pozrite sa naň zblízka. Ono to úplne vyzerá ako brúsená koža. Je to látka, veľmi príjemná, zateplená, taká ňuňu znútra. Zvonka krásne do detailu oštepované, nikde tu netrčia nitky. Tento tmavý detail na tej pieskovej, no úplný top. Má to túto zašité rukávy túto v tejto časti, takže vám to nelieta úplne kadejak, ale pekne si to drží ten svoj tvár a vyzerá to extrémne, extrémne šik. Keď si k tomu dáte nejaké rifle, prípadne možno vyššie čižmy alebo aj nižšie čižmy členkové, ale kľudne aj balerinky by som sa nebala k tomuto skombinovať. Či už chcete si to dať úplne, že elegantne, aj s nejakými klobúkmi a detailami, alebo len proste toto prehodiť ako ten statement, ten hlavný kúsok toho outfitu. Vyzerá to neuveriteľne dobre. Tuším, ho mali ešte aj v inej farbe. Mne sa najviac páčila táto piesková s tým čiernym. To je úplne akože wow. Pokračujeme ďalej. Čierne také boxy, kratšie sako som nemala v mojom šatníku. Mám klasické čierne sako, také skôr biznisové, také predĺžené nejak do stredu zadku, ale také krátke ala tweedové Chanel sako som nemala, takže to som si chcela doplniť. Toto sako sa strašne páči môjmu Maťkovi, vždy ma vychváli, že v ňom vyzerám výborne. Pozrite sa na krásny detail gombíkov, látka je perfektná, opäť veľmi
pekne spracované sako, úplne nadčasový kúsok. Mali ho v krásnej bežovej a tuším, ho majú ešte aj v takej bledunko modrej, ak sa nemýlim. Má aj jemné túto vypchavky, ale nie sú to akože 80. roky, ale pekne drží tvár na tých pleciach, čo je pri dobrom saku podľa mňa úplne kľúčové, aby vám to pekne túto stálo. Je veľmi šik s tým, že je také kratšie. Toto sako môžete kľudne doladiť aj na taký športovejší štýl. Prepačte, zubár mi píše. Mne sa vek extrémne páči aj úplne akože k takým elegantným sukňam napríklad, alebo nohaviciam, ale aj takto grifliam. Vyzerá super, k tomu tenisky a vybavené. Ak ešte nemáte také čierne sako, tak rovnako link dole pod videom. Keď sa už rozprávame o tých sukniach, tak tieto saténky, wow, to teraz je úplne nevyžehlené. Ja vám to ukážem, keď budú vyžehlené, aby ste videli. Ja som ich mala doteraz v tom sáčku skrčené. Tieto dlhé saténky, to je úplný must. Tieto takisto, cena je fajn, veľmi fajn. A potrebujete ich vo viacerých farbách. Nech si ich viete krásne doladiť. Mám ju v takomto, takejto šampanskej. Tomu by sa hodil aj ten modrý svetrík, nie? Či nie? Ja ti ukážem. No, ale nie je to zlé. Dalo by sa to aj takto. Kebyže to chcete také trošku farebnejšie, jarné. Toto vyzerá veľmi dobre. Ako elegantný kúsok, ale takisto, ako som už spomínala, aj k nejakým sandálkam. Toto sa dá nosiť proste celoročne. Sandálky, tenisky, balerinky, to je úplne jedno, čo k tomu dáte. Trička, tielka, svetre, toto je asi jeden z najuniverzálnejších spodných dielov, ktorý môžete v šatníku mať. Takže saténky dve, zelená a taká šampanská, lebo čiernu a modrú už mám. Ale určite majú aj také na Pink Moon. Prelinkujem vám to dolu. Ďalej som si trošku už uletela. Pretože som uvidela na stránke už letné šaty. A kto tu je dlhšie, tak ma pozná, že tá letná móda je moja úplne najobľúbenejšia móda. Milujem ten pocit šiat, keď to na vás veje, keď si môžete hodiť len jeden kus, dáte si šlapky a ste slobodná a môžete utekať von. Ja to milujem. Takže keď som tam uvidela tieto šaty, ktoré možno takto na vešiaku nevyzerajú úplne vábne, ale keď vám ich ukážem oblečené, tak to je totálna norma zo skrytej vášne. Tomu červený rúž, tak jemne opálená pokožka. Ja normálne vonia mi leto z týchto šiat. Pozrite sa, aký nádherný vzor majú. A takéto výrazné vzorové šaty chcete mať vo svojom šatníku, pretože to je tá chvíľa, kedy proste kráčate po tej pláži alebo po tom námestí, idete na tú kávičku, na tú terasu a zaujmete, že wow, táto baba, aké krásne šaty má. No, takže v týchto šatách sa zaručene tak cítim. Majú veľmi zaujímavý chrbát. Viem si to predstaviť, že to môžu byť šaty, ktoré si hodíte aj na plavky. Veľmi skoro v marci rozprávať o plavkách, ale ja už to tak cítim proste, že sa to aj to blíži. Ja pod takéto šaty väčšinou nosím buď že nalepovaciu podprsenku, alebo keď máte plavky nejaké farebné, to je úplne jedno hociaké bikiny, tak je to úplne v pohode, tuto hore vám to nebude vidno, lebo ten predok je taký slušnejší. Nie je tam veľký výstrih tým, že ten chrbát je už odhalený. Je to dobre vybalansované. Predposlednú vec, ktorú som si chcela doplniť, sú nové mokasinky. Veľmi sa mi to páči, je to praktické aj s deckami, keď potrebujem rýchlo behať po meste alebo okolo nich niekde na vybavovačkách, tak toto je veľmi pohodlná obu. Je to značka Marco Tozzi, je to vegan leather, takže nie sú kožené, ale sú kvalitné a sú mekučké znútra. Aj k tej saténovej sukienke budú dobre vyzerať, alebo grifliam, alebo posledný kúsok môjho jarného holu. Tiež ste už videli, sú tieto rifle, budem sa snažiť ich ešte pohľadať. Tiež ste ich už cezo mňa kupovali, lebo už som ich raz linkovala, aj ste sa ma na ne pýtali. Sú to také vyššie mom jeany, nie sú to úplne zase obtiahnuté, je to skôr taký rovný strih, by som povedala. A čo sa mi veľmi páči, oni sú také, ako keby mali vanilku v sebe, že kde tu je taký fliačik. Páči sa mi, že nie sú čisto biele, lebo čisto biele by u mňa dlho neprežili. A tieto mokasinky aj k tomu, ale nosím ich aj s teniskami, nosím ich aj s čižmami ešte teraz, ale verím, že tie čižmy už za chvíľočku zahodím.
Toľko trošku môj haul a nejaké modné inšpirácie takto na úvod vlogu. Pokračujeme ďalej. Ja dnes musím ísť. Máme rodičko. Máme malé rodičovské stretnutie v škôlke. A potom... Už ani neviem. Musím sa pozrieť do kalendára, čo ešte ďalšie ma čaká. Update na kuchyňu. Boli nám zamerať kameň. Vyzerá to veľmi sľubne. Možno do Veľkej noci by sme to mohli stihnúť, takže teším sa, že kuchyňa by pomaly už mohla byť aj hotová. Takže črtá sa to. Ježišie. Decká spia. Ja tu mám teraz chvíľku na to, aby som si trošku osviežila pleť. Už veľmi dlho som si... Veľmi dlho. 4-5 dní. Som nerobila si moju LED terapiu, takže chcem si znova trošku osviežiť pleť. Ináč fakt z toho vidím výsledky. Urýchľuje to hojenie, aj keď sa mi chce niečo vyhodiť, tak keď to urobíte v správnej chvíli, modré svetlo na vyrážky a akné, to úplne akože zruší, ten zápalový proces zastaví. Použijem moju kyselinu hyaluronovú a potom tu mám od Swiss Power ešte aj nejaké masky na oči mi poslali, ktoré by mali mať nejaké mikroihličky. Takže aj to chcem teraz s vami vyskúšať. Vidíte, to si dám takto kyselinku hyaluronovú. Vždy je dobré si dať buď nejaké sérum alebo krém, aby sa to ľahšie klzalo, aby vám dobre fungovala tá lampička na tej pleti. Dám si teda pod oči tieto masky. Sú to 1900 mikroihličiek na jednu masku. Mali by bojovať teda s opuchnutými očami. Ja mám to, akože ja som celkom dobre spala, mám pocit, ale toto sa mi niečo vyhadzuje, ale mám to... Celkom také, akože vyzerajú unavene dneska tie moje oči. Možno je to aj tým, že prší už druhý deň a ja mám chuť len spať. Hlboko hydratuje, obsahujú aminokyseliny, vitamín C a retinol. Aha, to je takto pekne balené. V jednom balení máte 3 sety tých masiek. Takže poďme sa na to pozrieť, som veľmi zvedavá. Ak to bude fungovať, tak linky máte v popise pod videom. Aj na lampu, samozrejme lampa je super. Tú lampu vám fakt odporúčam, tiež vám nechám link. Tuším, mám na ňu aktívnu aj nejakú zľavu. 15% myslím, že. Takže to sa opla. No poďte pozrieť so mnou tieto masky. Príliš veľa plastu. Ale možno to tam musí byť, aby to zachovalo aktívnu látku. Tak toto vyzerá ako taká náplasť na nejakú ranu. Tam vidím aj také malé mikroďubky, takže očistená pleť, odličiť, môžete použiť aj na noc, že na celú noc to mať nalepené, takže buď to mať 20 minút, alebo od sa odporúča, že aj nechať to na celú noc, môžete používať 2-krát týždenne. Nepichá to, ale cítim tam tie malé ďubiky. Dúfam, že som sa nedala veľmi blízko boku. Ešte som si od nich objednala aj nejakú masku na podbradok. To vyzeralo dosť vtipne, to vám ukážem niekedy na budúce. Dobre, máme masky pod očami. Ja mám úplne najobľúbenejšie červené svetlo, pretože čo robí červené svetlo? Je to LED terapia, určite si o tom vygooglite, je to momentálne... Takmer každý z lepších salónov používa LED terapiu v rámci ošetrení pleťových, lebo čo robí červené svetlo? Preniká do hlbších častí pleti a spúšťa tam proces tvorby kolagénu. Takže ono tie bunky si, začne sa taký proces, že oni si ako keby myslia, že sú poškodené a preto začnú tvoriť viac tých látok na obnovu, na omladenie. Stimuluje to tento prirodzený proces. Takže zelené svetlo... Je to vhodné, myslím, že zelené je aj na psoriázu. Tuto máte úrovne LED svetla, nabíja sa to klasicky, ja to nabíjam adaptérom potom v zásuke. Je to k tomu, k baleniu. A kým som rozprávala, tak tá kyselina hyaluronová sa mi už celá vpila, takže použijem krém a môžeme začať. Tieto momenty mám rada. Pri niektorých tých nastaveniach sa tá lampička aj ako keby zohreje, že to má aj také účinky zahrievacie a ten krém, ten produkt môže vstúpiť tým pádom ešte hlbšie do tej pleti, ale nepáli to a jemne to vibruje. Ja teraz chodím kadejak, ale mali by ste ísť od stredu von
aby sa stimulovala aj lymfa tými vibráciami. Veľmi pekne sa tá pleť aj odvodní. Vidíte, ako tamto svetlo krásne preniká. Sú potom aj lampy, ktoré sú už celo pleťové. Ja mám v pláne si aj takú časom zadovážiť, ale toto je podľa mňa na také prvé vyskúšanie LED terapie lepšia voľba, lebo to nestojí toľko, čo tá celotvárová LED lampa. A môžete s tým byť úplne flexibilní, že napríklad na niektoré časti použiť červené svetlo, na výražky modré svetlo, že máte možnosti s tým manipulovať. A zase netrvá to dlho. Ja to tak akože 5 až 8 minút bežne si robím. Viac nie. Len by som mohla aj pravidelnejšie, ale čo všetko by som mohla a nerobím. Lebo nie je čas. Si mikroihličky riadne držia tam. Tuto mám nejaké vyhádzané, takže tam si dám modré svetlo. Ináč zaujímavé, aj keď chodím na mezoterapiu vlasovú, vlastne už som asi skončila. Už neviem, musím kúknuť kalendár, že či mám ešte nejaký jeden termín, alebo už nie. Po tých mikroihličkách zase do vlasov mi robia terapiu červeným svetlom tiež, pretože to urýchľuje aj hojenie. Takže môžete si s tým zájsť až do vlasovej časti. Toto je taký vynález podľa mňa. A ešte aj túto sa to dá pekne lokálne aj na tú spodnou časťou, na tú vrásku hnevu medzi obočím. Len zavrite oči, aby ste si nesvietili s tým do očí, to asi nie je úplne najlepší nápad. Strašne dobre je to aj na odvodnenie tejto spodnej časti, takej vykontúrovanej peknej tváre, peknej sánky. Smelo, samozrejme aj krk, aj dekolt môžete. No dobre, ja už som, teraz by som si ľahla, keď vidím vonku ten dážď a pospala si, ale nedá sa. Musím robiť aj tie, ktoré nestíham, keď sú deti hore. Hotovo. Takže neviem, či vidno rozdiel. Asi veľmi nie. Ale moja pleť ho časom uvidí. To som si istá. Nechám ešte chvíľočku pôsobiť tieto na plaste pod očami, tieto masky. Keď si to dám dole, tak vám poviem nejaké moje myšlienky o tom. Viete čo? Mám pocit, že to pomohlo s tým opuchom. Nepomohlo to s farbením, lebo ja mám celkom tenkú kožu mám pod očami, takže tie žilky mi tam stále presvitajú. To pomôže len korektor. Ale keď sa takto chytím, tak tam už nemám ten vankúšik taký napufňaný. Nemám tie oči až tak unavene vyzerajúce, ako som mala predtým. Dobre. Hodnotím to veľmi fajn. Maťko je z dolu s deťmi, tak neviem, prečo je tam taký krik. Počujem krik. Používam znova to bebečko od Herborian. A kde mám zrkadlo? Mne sa splnil sen. A konečne mám spolu so mnou na materskej jednu z mojich kamarátok. Ďakujem! Na toto som čakala takmer 4 roky. Na tento moment. Lebo som prvá z môjho okolia, z mojich rovesníkov, ktorá mala deti. A teda tie kamošky, čo už deti mali, tak už nie sú v Bratislave. Karotka, chýbaš mi tu. Takže veľmi sa teším, lebo to je úplne, úplne nový zážitok. A je to krásna vec organizovať si čas s nejakou vašou kamarátkou, s ktorou prežívate podobné veci a ste na jednej vlne. Takže presne takýto program dnes aj máme. Ideme do mesta na pop-up do Tender November. To je značka takého mama oblečenia, detského oblečenia. Je to veľmi milá, pekná, slow fashion, slovenská značka. Ideme tam popozerať teda nejaké veci a hlavne mne sa strašne páči tento nápad s pop-upom, pretože to spojili so značkou Frela, čo je značka, myslím, že to je prírodná dekoratívka, ale nie som si istá. Už som veľa o nej počula, ale ešte žiadne ich produkty som neskúšala. Takže som zvedavá, môžeme si to tam ohmatkať, popozerať. A zároveň aj značka Loro Oro tam bude mať pop-up, čo sú česká značka kabeliek to je. Takže je to také spojenie mama svetu a môjho beauty svetu.
Takže sme sa rozhodli, že sa tam ideme pozrieť. Nie je to spolupráca, je to program dvoch matiek na materskej. Beriem aj dvojičky so mnou a mám v pláne tam ísť MHDčkou. Dúfam, že to neoľutujem. Niekedy je to lepšie ako ísť autom, keď idete na krátku cestu, lebo len naskočíte do autobusu, do električky, vystúpite tam, kde chcete, nemusíte deti prekladať z autosedačky do kočíka, z kočíka do autosedačky. No a je to oveľa ekologickejšie, ako chodiť krátke trasy autom. Ešte teraz tým našim veľkým, to by som zbytočne hľadala nejaké parkovanie v starom meste. Takže idem to takto vyriešiť, že ideme teda MHDčkou, takže rýchlo len na seba hodím nejaký easy make-upík, dávam si niekedy už aj licenku na oči, lebo nemám času. A ináč nesmierne som spokojná s touto ceruskou na obočie. Je to presne to, čo som hľadala. Je to Anastasia Brow Definer vo tieni Taupe. Dokončím make-up, nebudem vás tu už tým zdržovať dlhšie a presúvame sa do starého mesta na pop-up. Rýchly outfit, rýchly make-up mám hotový. Dala som si ešte teraz parfém Chloe Nomad, taká moja denná klasika. Ešte si beriem aj slnečné, lebo vonku je krásne slniečko. Takže tieto okrúhle, tie sú z iRimu, je to značka, je to Chloe. Aha, takže mám aj parfém a okuliare od Chloe. Výborne, vidíte, ako som to doladila? Ani neviem. A modré rifle, taká boy alebo girl? Kombinácia. Sorry. Milujem, keď si niečo natočím a sa mi to neuloží. Take 2. Včera som bola na evente. Bola som na veľmi zaujímavej prednáške. Milujem, keď sa takéto akcie spoja aj s niečím naučným. Bola som na prednáške Evi Technology o kožnom mikrobiome. Ja som ich mala aj minulý rok, som už od nich skúšala nejaké produkty. Aj teraz nám nabalili nejaké produkty. Vidím, že už mám odrastené vlasy. To budeme musieť poriešiť niekedy. Ale úplne teraz som zase odbočila. Počujem deti v pozadí. Možno ich aj vy počujete. Nebojte sa, oni tam nie sú samé. Minule mi niekto písal, že keď točím, že či nechávam deti bez dozoru. Prosím vás, nie. Vždy, keď som tu a spokojne si tu rozprávam s vami, tak pri deťoch niekto vždy je. Asi by ma roztrhalo, kebyže sú decka bez dozoru. Takže poskúšali sme tam nejaké produkty, rozprávali sme sa o tom vlastne kožný mikrobióm je... Fúha, dúfam, že to poviem
Dostatočne správne. Sú to také mikroorganizmy, ktoré žijú na povrchu našej pokožky. Každý z nás ten mikrobióm má. Veľa sa rozpráva teraz aj o črevnom mikrobiome, o tom, že je to sídlo imunity a tak ďalej. A rovnako aj naša pokožka má takýto kožný mikrobióm. A teda čo môžeme robiť na to, aby sme sa oň starali, aby bol v rovnováhe a čo napríklad ten kožný mikrobióm poškodzuje. Jedna z takých dôležitých vecí bolo aj slnečné žiarenie, takže SPF stále počas celého roka, veľmi dôležité. A teraz ide sezóna, že ľudia, ktorí aj bežne to SPF-ko počas toho roka nenosia, tak teraz na jarle toho určite budú nosiť. Vy ste už u mňa videli, Evipenu sme dostali, toto je balenie trošku nové, bežne to bolo takéto bežové viac, ale z týchto fľaštičiek ide euro 50 na výskum rakoviny, takže preto zmenili takýto label, aby to bolo trošku tak tematicky odlíšené. Je to veľmi dobrá táto 50-ka. Všetko Evi sú penové produkty pod tlakom, musíte ich pošejkovať a kolmo si ich nadávkovať. Má to trošku taký lepkavý finish, táto 50-ka, ale ja som to používala už aj v minulosti. Je to skvelé ako primer. Táto pena je aj krém, aj starostlivosť, aj SPF v jednom. Takže vy už potom nemusíte používať žiadny krém. Ono sa to pekne zapracuje, pekne sa to povpíja a zároveň to robí trošku taký jemne lepkavý pocit a dobre sa na to chytá make-up. Ak vám tento pocit nevadí, tak Evi je tiež možnosť na tie SPF-ka a hlavne oni sú veľmi vysoká tolerancia je v testoch, čo sa týka nejakej citlivosti pokožky. Aj pre tie najcitlivejšie pokožky sú vhodní. Toto a už je to pekne roztreté. Plánujem objednať deťom napríklad tú 50-ku. Chcem si poskúšať viacere, lebo u detí proste niekedy vyjde jedno SPF-ko, niekedy zafunguje tá pena, že proste pri nich neviete niekde niečo odmietnú, už hneď na prvú, tak skúsim, uvidím, že či tu Evi, lebo minulý rok to bol celkom boj, keď sme sa krémovali každé ráno, takže uvidíme, ako to pôjde s tou penou, poskúšame, možno skončíme aj tak nakoniec pri kréme, uvidíme. Ale páčilo sa mi to. A všetko, čo rozprávali, keď dostanete taký insight do toho produktu, tak je to hneď niekde inde ten váš vzťah k nemu. Tento cleanser som skúšala, lenže som urobila chybu. V minulosti on obsahuje AHA aj BHA kyseliny, ja som si s ním odličovala oči. Takže ma štípal, samozrejme, ale moja segra ho používala, ja som jej ho potom posunula, že teda to nie je asi pre mňa, ale ona ho používala len na pleť, už si to potom doštudovala, lebo tuto na labeli, aby som teda to ozrejmila, to nebolo napísané, že on tie kyseliny obsahuje. Má citlivú, suchú pleť moja sestra a nevedela si tento cleanser vynachváliť. Budem asi dobrá sestra a znova jeho posuniem, lebo ja mám tam teraz toho naozaj veľa, ale veď tuto vpredu je to napísané, že tam sú tie kyseliny. Ja som si to nejak automaticky som myšla, že cleanser, že to môžem aj na oči a potom ma to štípalo ako blázon. A potom sme dostali Aftersun, ktorý z nejakých kategorických dôvodov musí byť nazývaný Aftersun, keďže Evi Technology je primárne rada na opaľovacie krémy, ale je to aj telový krém, dokonca je to vhodné aj na malé ranky a štípance po komároch napríklad cez leto. Obsahuje to aj aloe vera, vitamín E a ešte nejaké iné dobroty, ktoré si už presne takto z hlavy nepamätám a tu vzadu je to aj na ekzémy. Ináč nezľaknite sa toho, že sú to také hliníkové fľaštičky pod tlakom. Tam je iba kozmetický plyn a tým pádom, že to nie je v kontakte s kyslíkom, že sa to neotvára stále celý produkt a nešrobuje tam, tak majú veľmi dlhú trvácnosť a sú bez nejakých škodlivých konzervantov. A samozrejme, dobre sa to recykluje. Hliník je jeden z materiálov, ktorý sa recykluje úplne najlepšie. Evi Technology, ďakujem pekne za pozvanie. Verím, že ste si užili so mnou tento vlog. Ak som vás nejak inšpirovala v úvode, čo sa tých kúskov modných týka, všetky linky nájdete v popise pod videom, ako vždy. Ak ste sa dostali až sem, nechajte mi šatičky dole v komentároch a budem vedieť, že ste pozerali celé video až do konca. Ak by ste ma radi znova videli, budem rada, keď kliknete na odber a na palec hore. A ja sa už na vás teším v ďalšom videu. Čaute.